správna rada školy v americkom štáte Florida prinútila riaditeľku, aby odstúpila z funkcie. Šiestakom na výtvarnej výchove totiž učiteľ ukázal fotografiu Michelangelovej sochy Davida. Niektorí rodičia to označili za propagáciu pornografie a sťažovali sa, že o obsahu hodiny neboli vopred uvedomení. Podľa školských pravidiel musia byť totiž rodičia vopred informovaní o kontroverzných témach. Ja len v krátkosti, Eňa, možno to máš zle. Možno to nebol Michelangelov Dávid, ale socha Michala Davida. A v tom prípade súhlasím. Teraz si mi dal trobáka do hlavy, do frasa, že či... Ja, ale viete, čo je na tom zaujímavé, že... Nebol by pyšný, no. Je neuveriteľné, že čo dneska, ako sa rieši, že chudák tá učiteľka, však preboha, socha Dávida, jednak neviem, či ste ju videli, hej, tam v podstate nič nie je vidno. Na no to, však veď na teraz. Na to, aký to je chlap, ale hlavne tie deti videli dávno iné veci, že dneska, čo musia vedia decka dostať na internete, tak ten Dávid, to by, a na to by si ani neklikli, kebyže to vidia niekde na internete. A je bol raz taký prípad, že jedno dieťa tak omylom tie sa kliklo na nejakú takúto internetovú stránku, kde sú tie sporo odete baby a komunikujú, a tak baba ostala prekvapená, že bože, tak nejaké decko, ale tak si myslela, že asi otecko zabudol, tak hovorí, tak ahoj, a hovorí, ahoj, ale a kde máš otecka? Otecko tu nie je, no a tak, a čo ty to robíš? No tak, ja si tak klikám. Tak ona hovorí, tak čo tak, však robota, jak robota, tak išla svojom, no tak hovorí, no tak ja nemám na sebe ani nohavičky, ani podprsenku. A Mari tak pozera, hovorí, mňa tvoje finančné problémy nezaujíma. Mám známu, ktorá bola vo Florencii a bola sa pozrieť na Davida, aby ho videla vlastnými očami, a pretože má dobrý pozorovací talent, tak si všimla, že naozaj z dnešného hľadiska ten Michelangelo nevytesal istú časť tela tak, ako že by to bol nejaký monument. Jednoducho všimla si, že prst na ruke mal Dávid väčší ako tam, čo sa tak ako považuje za pornografiu. Tak si predstavujem, že by niekto v podobe Dávida prišiel za producentom porno a povedal, som Dávid, chcem byť pornostar. A ten by mu povedal, s týmto. Ale zas, Marian, keď na to v tej Florencii zaťukáš, to je tvrdé. Počúvajte, títo Američania, mňa to normálne napálilo celá táto správa, lebo tak socha Davida im prekáža, hej, ale že im tam deti po školách strieľajú roky a tak ďalej s tým, to ich až tak nevyprovokuje, aby niečo robili, ale túto David, no, podľa mňa mnohí z tých rodičov Davida tiež nevideli v živote, možno to videli prvýkrát, ani netušia, kto to je, preto chceli byť informovaní, hej, aby sa dozvedeli, čo je zač, odkiaľ je, čo je robí to? A či je demokrat alebo republikán. Nie? No. Mne sa zdá, že proste my, Európania, tým Američanom hrozne zle rozumieme, lebo my sa dívame na toho Davida a vidíme hlavne pekného nahého muža, ale keby sme sa prestali pozerať na ten pipík na chvíľu, tak zistíme, že ten Dávid má v tej jednej ruke, čo má cez rameno, má prak. Ano. Lebo išiel na Goliáša. Ano, ano. Preto má takého malého pipíka, lebo sa bojí. Ale... A to je podľa mňa problém pre tú Ameriku, že keby v tej ruke mal Colt Magnum Rage 357, tak si toho pipíka nikto nevšimne. Presne, presne. Súhlasím s tebou, sme ano. Na jednej lodi.